Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист. Мистер Бист юрист. What's up guys? What's up? Je tu video asi po jednom roku. A to video bude Brawl Stars. Je to veľmi dlhý čas už. Ale ideme na to. Čiže mám s sebou Mortisa a Kita. Proti nám je Shelly, Emska a Leon. OK. Je to Jam gra. Oh my god, fuck! Som posral, že to je reálny Leon. Rip skapal. Daj. OK. Ach, Leon, ne. Zatiaľ to nevyzerá moc dobre vedu. OK. To bol zase fake. On to fakeuje. Idem skôr zabijem, počkať. Ne. Ja som trochu debil, už som to dlho nehral, guys. OK. Kamo, oni ma nenechajú. To bol kuket. Majú 7 a my máme 2. We are kuket. Kamo, to nedáme. Tohle, ne, on si dal tu invis. To není čum. Je tam. To bol fake. Čo som si dal ger? Nice. Ger. OK. Teraz to bylo 10, 5, 7, 6. Poď! Yes! To máme ďalších 15 sekúnd. Nedýcham. Ems. 6, 7. Ne. No nič. No nič. Vyšiel som z cviku. Nevadí. Snad. Mám iba 2 tikety. What? No nič, musím tieto 2 kola vyhrať. Počkal Megabox, či ja sa to volá, momentálne neviem. Bounty, berem si asi tiež Gala, prečo ne? To som si teraz pred chvíľou dal. Znovu. Prečo som dal Edgara? Anyways. Nani. Mandy. OK. Koho majú? Majú tam toho, jak sa volá teraz, neviem. Tika, Piper a neviem, jak sa volá už. Ja som debilko. Anyways. To je z toho Clash Royale. A to by som mohol natočiť. To hrajem. Ja som skapal hneď. Kámo, ja som... To zatiaľ to nevyzerá zase u nás dobre. Ja som to pred chvíľou hral. Už keď to poslal na prvý skoko. A furt som vyhrával, ale keď zase nahrával, tak už som prehrával. To čo? Nechaj ma! Poď sem. Poď sem. Piper! Tam je Piper! Dúfam, že to z ňou aspoň trochu páli. Keď nemá také to celkom grieč. OK. Vedú. To je zle. Nemôžeš. Môžeš. Haha, nemôže. Kamoši. Kamo, to je zlé. No nič. No poď si.
Teraz nemôžeš. 9.14, možno, kamo, 11. Mohli by sme to no, dáme to. Alebo to by si nezabíjať. No nič, budem plakať. Sa nedarí, asi nejdeme tento ranke, či čo to je. Dáme knockout? Alebo solo, dáme solo, vajmu. Načítala. Okej. Počkej, ja som dal duo miesto solo. Nedal som to, prečo je tam red? Dorici. Edgarius. Nevadí. Mám tento gadget. Dobre. Nemôžeš! Úzerko. Nemôžeš teraz. Čo urobíš? Ten toxic. Edgar. Ha. Čo som v pohode, guys. Keď je to Grinch, prepáč. Ale ja za to fakt nemôžem. Snažím sa, aby to bolo vtipné, ale asi to nie je. Kúpať. Ja som to vedel, že si to vtipné. Nemôžeš. Môžeš. Ale more! Nechajte ma. Nechaj, tento je tu. Díky ešte prežije. Nie! Nie! Ja sa to chvíľu sekund. Nevadí. Tretie miesto je dobré. Slovačko. Prvýkrát? Či kedy? Nie, to už není prvýkrát, nebudem klamať. Ale prvýkrát, čo natáčam. V tomto roku. Yes. Zoberiem si Edgara, nebudem toxic. Idem s Frankom, prečo nie? OK. To je ten, neviem, tá bola. Mne sa to seklo. Fuck. Môžeš, no poď si. Poď si. No dobre, už mi sereš. Kámo, to čo je, aký hypnastéka, more? To spí. Kamoši. Á, dobre. Ty srdiečko. Tam je Colt. Sataník, nemôžeš. Na. Čo, ja som použil gadget? Prečo? Ale choďte odo mňa. Nechaj ma, ja idem tu na do kríka. Ja ťa vidím. Tam je. Tu. Edgar. Nechaj ma, prosím. A? Dobre. Tá fakt, Genjiš ako zabí. Debilko. Mohli sme mať minus. Kam oni týmujú? To sú týmery. No nič. No fakt, ja som sa prezaradil. Ja som chcel si aktivovať gadgetu, ja som miesto toho, ale kamo, ja keď som aktivoval gadget, no tak mi to automaticky dalo. Ja som kuket. To ja týmery. No proste nič. Potrebujem Edgara. Tak ti treba. Ha. Teraz nepôjdeš, čo ja mám? Tuto gadget, či čo to je? Fuj! Zabil som týmera. Keď to uvidia, tak
Im označujem, že sú úzery. Malý nigerko. OK, čiže to bolo easy. Teraz som išiel možno z Lily. Tak sa volá môj chameleon, by the way. Išiel by som čiže solo, prečo nie? OK, držte mi palce. Dúfam, že to tak. Keď nie, no tak som OK. Ne. Anyways. Sú tam krabice. To mi píše. WhatsApp. Co stás pro? Ty nejsi pro. Rozmýšľam. Takticky musíš na to. Takticky. Tam je niekto v kríku, čum. Není, alebo tam ten tam bol. Dorič. Ja som sa prezaradil zase. Ja si nabijam ultinu. Tak teraz si nenabijam. Počkej sa na to takticky. Fú, dobre mám to. Fú, ja som ani nedýchal pri tom. Nabil som si ultinu, ale mám jeden. Až jeden. Ne! Fuj. Nie. Nechaj ma. Sataník. Hajzelka. Ja sa pomstím. Ja som to myslel. Vlastne, že on tu je. To čo bolo za plač, či čo to malo byť vôbec za zvuk, to absolútne nechápem. Yes. Anyways, to je smutné, ale beriem si Doja, go to Doja, yes. Au, to mi mobil. Prepáčte za to, trošku rage. Ale aj tak sa dá žiť ďalej, ne? Snažím sa, aby to bolo vtipné, tak mi daj like. Daj mi. Miko? Ne, to je Mortis. Žije vôbec? Nie. Čo chceš zadarmo? On musí chytiť rage, keď sa mu to načítajú. Možno bol douč. Vidíš. A Doriči. On ešte zabil s hotdogom. Dobre. Ten Edgaros. On to bol Edgarios? Nie, to je Edgarios. Tam je ďalší Edgarios. Edgariosi. Tak. Nechaj ma, kamoši. Tak, dobre. Edgariosi boli killnutí. Takže zadarmo, no neberte to. Tam sprav ty na sprinty. Ty hajzel, ty si ma chcel zabiť minule. Ešte chceš? No poď si. Ja som sa moc prijel do tej role, čiže nevšimajte si to. Ja som teraz vlastne ten hotdogač. Dám ti hotdog. Zmizol, alebo je to? Je to. Kamoši. Už nemôžeš teraz, čo? Ale choďte niekam preč odo mňa. Prečo je? Vlastne tu iba traja, aha. No nič. Počkej, skape dúfam. Skapel. Nie. Počkaj. Nie. Nie, chudák Nani. Chudák Nani, on vyhral do ríti. Hajzel. Teraz som zase rárko. Teraz som smutný. Dajte mi like, prosím. Nič to není, nič. Škoda.
Anyways, zoberiem si random. Počkaj, dáme. Name dáme tomu, vieš, randomize. Kolit, ok. Idem späť. Ne. Veľa. Taký s kolítkou, keď je iba na dedine, ale čo ne. Verím si. To bol taký môj rituál. Nech vyhrajem. Ja sa bojím. Poď. No som to myslel. Ajaj, piper. Piper. Je tu na piper. Satan. Myslím na piperka. Je piper. To bude prezivka v slovenčine. Piper. Skapni. Ajaj. Nechaj ma. Je to real alebo fakt? Tam je real. No nič. Ale prežil som. Do hajzla. Tam je ďalší niekto. A tam je Miko Piko. Nechaj ma Miko Piko. To je smutné. Ja som si potom, že bližšie proti mne, že ako bol to ten Miko. Co to tu je? Pekulo. B. Tam čomu všetci na 11. Tam tejto. Koľkátke bol Miko? Však to ešte neskončilo. No nič. Vidím, že asi už nepôjdeme. Radom. To si mám dať. Dám Edgara, budem toxic. Zapám. Poď. Leonardo! Nevyplatí sa byť Edgarom. OK. Edgar bol zlý nápad. Ale ideme na knockout s Edgarom. To bude už lepší nápad. OK. Ervan. A tam to neviem ani prečítať, to je nejaké podľa. Zátvorka, neviem čo, zátvorka, neviem čo, neviem. Dá random meno. Tu by to mal čítať chat, robot. Chat, robot. Ja to prezýva. Tam bol Chester. To som si nevšimol do ryti. A super, dajú to, verím. To je Max. Tak sa volá moja korytnačka. By the way. No a to nedajú asi. Či? OK, prežil. Mohli by to dať. Piperka by musela tiež prežiť. Aký to dajú, dúfam. To musia dať. To je jeden Chester a Max i Piper. Fuj! To bolo tesné. Ako moja riťka. OK. Dám im toto. Ďakujem. Ja som skočil. Ja som debilkou. Ja neviem hrať už asi moc dobre s Edgarom. Toto video je o tom, že nemáte hrať s Edgarom. Yes. Nič tam není. Dík. Čiže je tam niečo, ale že nevie hrať.
To hovorí ten pravý, že? S Edgarom, ktorý hneď skapal. No nič to nedá proste už. V ďalšom kole to dá. Koľko je to možno to vyzerá? Ja už som... Čo? Gerko, maličký. Ja som úplne pekný. On je taký malý Gerko. To pipier. Môžem to ukazovať. Cítite ešte väčší rage. To robí správny Edgar. A ja budem ešte robiť niečo Edgarovské. Budem tu random chodiť. Aby sa, že nič neviem. OK. Tak. Teraz mám robiť, že neviem. Neviem, čo robím. Tak. Chytila rage. A teraz som kúkať. Meno. Prosím. OK, toto je ponaučenie, že nikdy nebrať Edgara. Aj keď to nebolo ani nehrať. To bol skoro rage. Poďme posledný s Grillom. A to už koniec videa. Čiže užite si tento posledný fight. A keď si ho neužijete, tak budem smutný. Či vy budete smutný, bude to na vašu chybu, čiže užite si to, ďakujem. Už som unavený. Yes. Pipik, ne pipik, ale piper. Zamradil som ju, nespoň len nákec. Ja len taký na slovo. Ahoj, tam je toxic pin, pretože to som ja, vieš, to toxic. Ty bol to, čo sa ona snažila. Piper! Ďakujem, Piper. Piper ma zachránila. Ticho, to riti. Ne, ona je tam tá Piper. To je pekná prezývka Piper, proste, to sa mi páči. Tak pomenujem svoje dieťa. Piper. Vo svojho bratránca sa budem volať, že Piper. Au. Doriti, my sme obidva umreli. To môže tam Mandy Candy. No nič. Kámo, to teraz sa bojím. Nemôžeme prehrať. What the fuck? Tak pýtam to. Piper. Ja tam dávala hot smileyka a potom zomrela. Ne, nezavila Piper. No nič. Som smutný. No nevadí, budeme sa vidieť u ďalšieho videjka. Dúfam. A tu nám už končí toto video, tak čaute.